Takže dobrý deň, ja som Games Trollo, vítam vás u prvého vlogu, asi aj začiatočným. Chcel by som vám povedať, že som začiatočný youtuber, poznám Plastovník Games a nikoho iného. Chcel by som vám povedať ešte, budem natáčať aj vlogy, aj gaming na hry Metin 2, Counter-Strike, Source 1.6, možno Minecraft a ešte neviem čo. Tak toto bola taká informačka, že začínam s YouTubeom. Rád by som vám to chcel teraz viacej povedať, ale nič ma nenapadá. Teraz som prišiel akurát zo školy, v škole pohoda. Bavili sme sa so spolužiakom o tom, že budem vlogovať. A tak teda čaute no. Čus.